Dobrú chuť. Na žeranci. No, vítajte rytieri. Traja malí múrkovia. A tu je bezdomovec. Kto sa rád mazlí? Lumi sa rád mazlí. Lumi. Gruška? Grušku. Vieš papať aj ty. Kde je ten malý sofraček? Vysyklený. Ahoj. Keď nám stojíš ako klopka nešťastia. Vieš papať, aha, už si to papajú. 1, 2, 3, 4, 5. Tam je vzadu 6. Tam je 7. 8, kde si? Malatická.